Ešte ja som ti chcel urobiť radosť, ja som pozval sem do štúdia aj tvojho dlhoročného, odjak živa fanúšika a je to náš aj bývalý hosť a bývalý hráč NHL, Roni Petrovický. Roni Petrovický je tu medzi nami. A Roni chodieval za tebou aj s Robom a bratia chodievali za tebou na Žarnovicu, dokonca aj jazdili. A pamätáš si na nich? Ja si to pamätám a veľmi im vždy, keď je možnosť, aj veľmi rád poďakujem, pretože naozaj aj ma podporovali v mojich začiatkoch a za to som im veľmi vďačný, pretože pre mňa ako vtedy začínajúceho pretekára, samozrejme motoristický šport je veľmi, veľmi náročný a vlastne z ich strany som mal obrovskú podporu, za čo som im veľmi vďačný. Takže aj v nejakom zmysle aj ich zásluha toho, kde som dnes. Takže veľmi pekne za to ďakujem. A áno, aj tá vec, čo si hovoril, že jazdili, je to pravda, jazdili veľmi dobre. Naozaj na to, že tak keď vidíš mňa, hej, že mám 60 kg a predsa hokejisti sú trošku iná stavba ako ja, tak na to, že predsa tých kil mali trošku viac a aj tej svalovej hmoty, tak tá jazda na motorke bola úplne super. Ono, Roni, teraz by už, možno by ho tá motorka až tak neuniesla. Zase na tvrdej dráhe by mal akože veľmi dobrý grip, takže by to bolo super, ale naozaj Roni, aj naozaj tá jeho jazda, vôbec ten zmysel, ten cit pre tú motorku aj s Robom mali perfektný a naozaj klobúk dole, ako išli a ako to zvládali, takže.